Meditácie Ľubomíra Stančeka. Útorok, 6. veľkonočný týždeň. Evanjelium podľa Jána, kapitola 16, verš 6 až 11. Môj odchod bude vašim obohatením. Hovorí sa, že nejeden nepriateľ Krista si na cirkvi vylámal zuby, či zlomil väzy. Trochu pravdy snaď na tom je. Mnohí si želali smrť, zánik cirkvi, ktorá je dielom Ježiša Krista, ktorú však riadi Duch Svätý cez viditeľnú hlavu, hierarchiu cirkvi na čele s pápežom. Boli v cirkvi aj také obdobia, že mnoho veriacich upadlo do beznádeje a strachu o cirkev. Zabudli však, že cirkev nie je dielo ľudské, ale Božie. Preto nezaškodí ani nám dnes zamyslieť sa nad úryvkom Evanjelia a posilniť sa vo svojej viere. Je pre vás lepšie, aby som odišiel, lebo ak neodídem, tešiteľ k vám nepríde, ale keď odídem, pošlem ho k vám. Tieto slová museli apoštolov prekvapiť, keď ich počuli od pána Ježiša. On chce od nich odísť. Nerozumejú a nechápu a preto im vysvetľuje, že keď odíde, bude to skutočne pre nich a pre budúcu cirkev až do konca sveta len na úžitok, pretože tým len získajú, a to práve pôsobením Ducha Svätého. Aj keď po Ježišovom zmrtvých staní apoštoli sa mohli presvedčiť o poslaní pána Ježiša ešte presvedčivejšie, mali však pod vplyvom prostredia a najmä dlhej doby čakania na Mesiáša inú predstavu o Ježišovi. Stále zostávalo pre nich mnoho nejasných miest. A preto jeho neprítomnosť po odchode vylieči ich od pozemského chápania učenie, ktorého sa im dostalo. Toto sa im dostane cez zástancu, čiže cez tretiu božskú osobu, Ducha Svätého, ktorý je pravý Boh s Otcom i Synom. Tento Duch Svätý sa stane až do konca čias spojivom v neviditeľnom procese medzi pánom Ježišom a viditeľnou hlavou cirkvi na zemi. Pod vplyvom Ducha Svätého svet spozná, že nie je pán Ježiš, ale svet sa dopustil zločinu, neverí. Tak môžeme pochopiť, že ten, čo neverí, sám seba odsúdi, pretože nespolupracuje s tým, ktorý toto nielenže stvoril, vykúpil po spáchaní hriechu, ale že ho i riadi až do konca sveta. Svet si uvedomí, že smrť pána Ježiša nie je pre nás porážkou, práve naopak, víťazstvom. Kristovo zmŕtvychvstanie je pre neveriaci svet najväčšou porážkou. Dnes nikto z nás nepochybuje o tom, že Duch Svätý je medzi nami činný. Aj keď Ježiš nás vykupiteľ a spasiteľ od nás odišiel, no pod vplyvom Ducha Svätého môže celý svet viac a viac napredovať a hlbšie poznať osobu pána Ježiša. Môžeme povedať, že hoci sme sa s fyzickým Kristom ako človekom nestretli, predsa naša viera nie je o nič menšia, slabšia, a práve preto, že odchodom pána Ježiša k Otcovi nielen vtedy v Jeruzaleme, ale i dnes stali sme sa schopnými prijať Ducha Svätého a pod jeho vplyvom môžeme rásť vo viere a láske. Koľkokrát práve tajomstvo Eucharistie je pre nás úžasným impulzom viery. Ďalej pripomienka, že Duch Svätý je vo mne, v mojich bratoch a sestrách, mocne ma utvrdzuje vo viere v jedného Boha v troch božských osobách. Prekážkou nám vôbec nie je ani to, že pána Ježiša tu na zemi nevidíme z tváre do tváre. My však veríme, že Ježiš nám takéto stretnutie prislúbil. Keď teda splnil aj svoje slová okolo svojho umučenia, smrti a zmrtvých stania, veríme, že naše vzkriesenie nebude pre Ježiša nejakým problémom. Áno,
aj keď často tieto súvislosti celkom svojím rozumom nechápeme, pretože to dnes ešte presahuje našu chápavosť. Pracujeme a vzdelávame sa, aby sme mohli o tomto čo najviac nielen vedieť, ale i podávať ďalšie svedectvá. Raz pre nás tieto ťažkosti pominú a naša viera nebude pre nás ťažkosťou, ale radosťou z oslavy Boha. Predpovedaný a oznámený Duch Svätý je preto pre každého, kto sa k nemu obracia vo viere, posilou a svetlom na ceste do večnosti. Smelo sme odložili strach o budúcnosť cirkvi. Aj keď to nevidíme v ružových farbách, aj keď sa stretávame s úžasným odporom a nenávisťou voči cirkvi, platia slova Pána Ježiša, ktoré za 2000 rokov sa už neraz osvedčili. Pekelné brány ju nepremôžu. Amen.